Hlasíme sa z priameho prenosu folklórnych slávností pod Švechatom. Za chvíľu začína úvodný program privítanka Veroniky a malého Motuza. Vracajú sa z Ameriky a takto vyzerajú naši. Dúfam, že ich budúci druhovia celoživotní. Maťko, Tenky, Krnáč a Kika, vôbec nie pekná Hriňová. Takže ideme na to letisko, ja idem tak 100 metrov za nimi, aby som nebol akože za debila. Tu je to napísané, Verona prichádza 8:25 a New York by mal prísť tiež, ale Motuza tu nikde nevidíme. Tak možno, že ani nenastúpil, uvidíme. Ľudia